Čaute ľudia, toto je už 6. deň tejto mojej dovolenky. Teraz som stál, ako každý deň som urobil to isté, moju dennú rutinu. Teraz sa idem okúpať na pláž a tam sa uvidíme. Takéto pečivo z pekárne. Vyzerá môj obed, mám tu voľaké suplaky, pitu a hranolky a zeleninku. Prišiel z pláže na izbu, teraz sa idem osprchovať a ešte sa idem prezliecť a potom asi pôjdem do mesta, do veľkých obchodov a pôjdem na večeru. Čaute. Mám kuratý gyros. Ľudia, už som prišiel z mesta, tu som na balkóniku, je to doma na rohu, som si kúpil takéto fajnové okuliarky. Ja už idem spať za chvíľu, tak to bol môj 6. deň na tejto dovolenke a čaute.